Film od feeder majstra sveta Sipus Gábora. Klasická feeder škola. Rybačka vo veľkej vzdialenosti. Video na goldcarp.sk. Dnes je obľúbenejšou metódou feederového rybolovu, keď feeder prútom. Ponúkame nástrahu nielen blízko brehu, ale oveľa ďalej. Hlavne na miestach, ako sú veľké stojace vody, je táto metóda úspešná. Ťažkosť a krása tejto techniky spočíva v tom, že musíte byť veľmi presní a veľmi sústredení, aby ste boli naozaj úspešní. V tomto filme vám ukážem všetky detaily tejto metódy. Dnes je učenie tejto metódy oveľa jednoduchšie vďaka širokému sortimentu rôznych krmítok, koncových montáž, prútov a navijakov, ktoré túto metódu značne uľahčujú. A nemusíte to robiť so zbierkou nesúrodých techník. Ale začnime od základov, čo tým myslím, keď hovorím o veľkých vzdialenostiach feederového rybolovu. S metód feederom nie je problém chytať na vzdialenosť 80 až 130 metrov. Vlastne môžete hádzať metód krmítka tak ďaleko aj zo zadnej časti vody. A detekcia záberov nie je príliš zložitá, pretože kapor zvyčajne silno zatiahne prúd a už ohýba feederovú špičku. Ale príjemnej montáži s dlhým nadväzcom považujem veľkú vzdialenosť za viac ako 50 metrov. Myslím si, že rybolov na väčšiu vzdialenosť vyžaduje veľmi serióznu prípravu, pretože túto trochu zložitejšiu koncovú montáž je potrebné presne a bez zauzlenia dopravovať, čo je náročná úloha a vyžaduje prax.
Takže poďme sa pozrieť, aké vybavenie potrebujeme, aby sme mohli presne loviť na zvolenej vzdialenosti. Mnoho ľudí si spája feederový lov pleskáča s jemnou montážou. A v tomto sa nemýlia. Ale v tomto prípade je to trochu iné, pretože musíte veľa vecí podriadiť tomu, aby ste mohli dopravovať koncovú montáž na veľkú vzdialenosť. Prúd, ktorý rád používam na lov na vzdialenosti viac ako 50 metrov, je Bidemeteam Feeder Gold série z radu 390 cm Medium Heavy. Prípadne Medium Light, ktorý rád volím na túto vzdialenosť, ale pre ten je vhodné používať oveľa menšie a ľahšie krmítka. Tento prúd Gold série Medium Heavy je mäkší, ale dostatočne silný a pevný, aby sme mohli presne loviť na vzdialenosti až 70 metrov. Je vhodný na zdolávanie dobrých rýb, ale nehovorím, že je najmäkší. Ale verte mi, na takej vzdialenosti, keď už máme veľký háčik, aby sme nestratili rybu. To je takmer posledná vec, na ktorej záleží. Naviak je tiež veľmi dôležitou súčasťou tohto systému. Pretože rovnako ako pri metód feedery, aj pri tejto metóde si nemôžeme dovoliť strácať čas s malým navijakom, ktorý by pomaly navíjal vlasec z takej veľkej vzdialenosti. A ani pri hode sa z neho vlasec neodvíja ľahko, ako z takéhoto veľkého navijaku, ako je tento tu. Toto je presne nový Bidemeteam Feeder Master Long Cast navijak, ktorý má širokú cievku, veľkú cievku určenú na diaľkový hod. Predstavil som to už v epizóde školy metód feedera, ale vtedy to bol monofilný vlasec, ako vidíte, pletený vlasec je tiež perfektný. Zvyčajne mením len to, že pletený vlasec, ktorý mám, má vždy 75-80 metrov na cievke. Pretože zriedka hádžem ďalej. Pod to je potrebné dať podkladový vlasec, pretože ak to neurobíte, pletené vlákna sa jednoducho zaseknú medzi monofilné vlákna a vlasec sa neodvíja rovnomerne a plynule. Ale je to prerušované a môže sa zaseknúť na uzle, čo je veľmi dôležité z hľadiska presnosti. A tiež je to jednoducho otravné, keď sa vlasec neodvíja presne. Ale ukážem vám to. Hneď odhodím tento malý vlasec. Takto pekne vidíte, ako sa krásne hladko odvíja a tu pod ním už nemám monofilný vlasec, alebo teda mám, ale je pokrytý čiernou izolačnou páskou.
Ak už máte dobré vybavenie, ktoré umožňuje hádzať na veľké vzdialenosti. Určite stojí za to premýšľať aj o koncovej montáži, pretože to je možno jeden z najdôležitejších bodov úspešného lovu na veľké vzdialenosti s dlhým nadväzcom. Dôvodom je, že je veľmi ťažké loviť na túto vzdialenosť, bez toho, aby sa nezauzlil nadväzec. Pri Method Feeder je to relatívne jednoduché, pretože krmítko samo o sebe je koncovou montážou, ktorú hodíte. A potom sa s ním niečo deje. Táto je však trochu zložitejšia koncová montáž. Dôvodom je, že okrem krmítka má koncová montáž aj prvok, ktorý je trochu dlhý a mäkký ako napríklad nadväzec. Pri hádzaní, keď krmítko letí, má tendenciu zasiahnuť hlavný vlasec. Alebo sa nadväzec omotá okolo neho a potom čakáte na záber so zamotanou koncovou montážou. Mnoho ľudí používa rôzne anti-twist zariadenia, ako sú plastové rúrky pre veľké vzdialenosti. Ja ich však nemám rád, pretože mi jednoducho nevyhovujú. A vždy sa mi zamotajú. Alebo ich jednoducho zlomím, takže používam úplne iný systém. Prvým prvkom tejto koncovej montáže, ako pri klasickej feeder montáži, je karabínkový obratlík, do ktorého sa vkladá krmítko. Pod to však neprichádza malý gumený doraz, ale ideálne väčšia gumená guľôčka. Dôvodom je, že pri hádzaní sa to napne. A to tiež trochu oddeľuje prvky, čím sa menej zamotávajú. Takže je tu veľká gumená guľôčka, pod ňou obratlík, ktorý slúži na kontrolu otáčania nástraj a tiež posilňuje koncovú montáž. Je veľmi dôležité, aby bol tento obratlík tu pripojený. Ten spletený materiál, ktorý používam ako anti-twist, je dvojitý spletený vlasec. Namiesto takýchto rúrok je to 0,30 mm vlasec Guru Shield. Je to tento materiál a nie iný hrubý vlasec. Pretože tento považujem za najlepší. Pretože všetky spevňujú celú montáž, ale tento má najlepšiu odolnosť voči uzlom. Pretože napriek tomu, že je pevný, je veľmi flexibilný. A uzol sa s ním viaže veľmi dobre. Takže tento dvojitý spletený vlasec je upevnený na obratlíku tak, že dvojitý vlasec prevlečiem cez obratlík a zviažem ako jednoduchý vlasec. S uzlom typu link a vlastne je upevnený. Na to nasadím gumový kryt, ktorý zakrie veľký úzol a vyčnievajúci vlasec, ktorý by mohol spôsobiť zamotanie. Na konci tohto dvojitého vlascového systému je upevnená pevná guma. Je to tak, že je upevnená jednoduchým úzlom typu Hangman. Je to 0,45 mm pevná guma. Alebo skôr feeder guma. Používam Drennan pevnú gumu, pretože aj keď existuje veľa druhov pevnej alebo feeder gumy. A všetky sú dobré a flexibilné. Niektoré sú veľmi ťažké a kvôli tejto hmotnosti sa zamotávajú pri ponáraní. Táto ľahká guma sa nezamotáva. A na jej konci je iba malý úzol, pretože je tam nejaký doraz, na ktorý sa dá pripevniť nadväzec a to je všetko. Viem, že to znie trochu zložito, ale verte mi, nie je to tak. Je to dobré, pretože každý prvok, každý bod tejto koncovej montáže zabraňuje možnosti zamotania. Veľa som experimentoval, aby som našiel riešenie s čo najmenej zamotaním. Poviem vám úprimne, že som nenašiel 100% riešenie. Myslím si, že ani neexistuje, pretože veľa záleží na prúdení vzduchu. Takže teraz, keď je bezvetrie, je rybolov bez zamotania perfektný. Ale keď príde protivietor, je to problém. Bočný vietor nie je taký škodlivý, pretože otlačí nadväzec na stranu a možno nám ešte pomôže. Ďalším faktorom, ktorý prispieva k zamotaniu, je hlboká voda. Čím hlbšia voda, tým častejšie môže dôjsť k zamotaniu. Pretože ak nie je krmítko správne kontrolované prútom a nie je držané napäté a nepriťahujete ho trochu k sebe počas sadenia, aj to môže spôsobiť zamotanie. Takže opakujem, toto je ťažkosť a krása tejto techniky. A kto sa to naučí, bude mať pri ďalšom rybolove zaručené, že to bude pre neho hračka.
Ak máte dobrú koncovú montáž, potrebujete už len pridať krmítko. Ale aké je to dobré krmítko vhodné na veľké vzdialenosti, ktoré môžete hodiť presne a má aj dostatočnú kapacitu? Moje obľúbené je Guru Exchange Distance krmítko, ktorého hmotnosť v spodnej časti je odnímateľná a môže byť vymenená za inú. Tieto používam najradšej. Jediným problémom je, že kvôli veľkej ploche sa v prípade vetra nedá hádzať tak presne. Na čo som však dnes tento kôš použil? Bolo zakladacie kámenie, pretože zakladacie kámenie je potrebné dodávať aj na takéto vzdialenosti, nech je to akokoľvek únavné a nech to vyzerá ako ťažká práca. Pretože teraz za 10 minút môžeme hodiť dobré pol litra krmiva. Čo v takomto veľkom množstve vody môže byť bezvýznamné, ale nie je takže. Týmto som hodil zakladacie kámenie. Toto je tiež lepšie na tento účel, pretože uvoľňuje niečo z krmiva aj v stĺpci vody a vyprázdňuje sa rýchlejšie než košík, ktorý bude neskôr predstavený. Toto bol teda môj zakladací kôš, ale ak by som chcel, mohol by som s tým aj loviť. Pretože tento pohyb vetra, tento prúd vzduchu, ktorý teraz je, by to umožnil. Chcel som vám však ukázať košík, ktorý má teraz väčší význam na domácich súťažiach a viac ľudí s ním loví. A to je okienkový feeder kôš. Je dostupný v rôznych modeloch. Toto je napríklad model Preston, ktorý má otvory, kde môže voda vniknúť a tým urýchľuje rozklad krmiva v ňom. Aby to, čo sme vložili do vody, bolo účinné aj v malých množstvách. Musí to byť koncentrované, také, čo ryba úplne skonzumuje. A tiež je dôležité, aby to, čo hodíme do vody, bolo aj na háčiku, aby sme upútali pozornosť rýb na nástrahu na háčiku. A samozrejme na náš háčik, čím ho môžeme chytiť. Prilov kaprov, ak chcem loviť na takúto vzdialenosť, je jednoznačne najlepšia kukurica alebo pelety, ale prilov pleskáča je to určite živá nástraha. Na to, aby sme na takejto veľkej vodnej ploche upútali pozornosť rýb a sústredili ich na jedno miesto, je potrebné aj krmivo. To, čo používam ako krmivo, je Haldorado Gold Feeder Master Fish, čo je čierne sladké aromatické krmivo, ktoré rád používam. Na rozdiel od bežnej otvorenej techniky krmenia. Tu nie je potrebné veľa krmiť, pretože nie je možné na jedno miesto vhodiť veľa, alebo ak by sme chceli, trvalo by to veľmi dlho. Mohol by som povedať, že nereálne dlho. Takže som zmiešal iba 1 kg krmiva. Veľký pleskáč, aby aj v malom množstve bolo extrémne silné a aromatické. Z toho som bez preháňania možno tretinu použil. Ako základné krmenie s trochou sladkej kukurice, aby som upútal pozornosť krdľa. Už pri prvom hode môžete chytiť rybu. Od tej chvíle je našou úlohou udržať tam tieto ryby. Čo môžeme dosiahnuť iba tak, že im poskytneme veľmi veľké množstvo alebo veľmi koncentrované krmivo. Toto môže byť vlastne akákoľvek živá nástraha, larvy, červy, pinky a dážďovky. Teraz mám dážďovky, pretože mi zostali s pretekou a chcel som ich teraz použiť. Mám ich v tejto krabičke. Môžete ich kúpiť vo veľkom množstve vo vreciach alebo krabičkách. Jediné, čo musíte urobiť, aby ste ich pripravili na rybolov, je ich nasekať. Preto používam predtým predstavený feeder kôš. Pretože doň môžete koncentrovane vložiť nasekané dážďovky. Musíte ich nasekať nožnicami. A potom túto dážďovkovú zmes pevne natlačiť do koša. Musíte to presne dostať na svoje miesto. Samozrejme, na háčik idú dážďovky. A ak to urobíte správne, niet pleskáča,
ktorého by ste nemohli chytiť v podobných vodách. Hlavné je, že to musíte robiť presne a precízne. Je vhodné, aby ste kvôli presným hodom vstali a vykonali tieto hody na vzdialenosť okolo 70 metrov. Takto. Prúd to zvláda dokonale. Kôž má 45 gramov. Naplnený môže mať 65-70 gramov. Hádza sa s ním presne a prúd je dostatočne silný, aby to zvládol. Ale špička prúdu, ktorá je 1,5 unce, je dostatočne jemná, aby sme videli zábery. Od lepších pleskáčov. Dúfam, že čoskoro bude dobrý záber. A tam je záber, stačí zdvihnúť prúd a pekne navíjať rybu. Samozrejme, ak cítime odpor, spomalíme tempo, ale tento pružný prúd nám to uľahčí. Preto je tam aj pevná guma. Naša úloha je len pekne a rovnomerne navíjať. A teraz, keď je ryba blízko podberáka, zdvihneme ju, menšiu môžeme zdvihnúť rukou. Ak je väčšia, pekne ju podoberieme. Teraz mám malý úzol, ale to sa stáva. Takéto pekné pleskáče môžete chytať ďalej od brehu. A dokonca sú medzi nimi aj väčšie, ale na tomto jazere sú tieto priemerné. Dúfam, že sa vám páčil aj tento klasický feeder film. Na rozlúčku takýto pekný veľký striebristý karas. Aj on má rád dážďovky. Tu žijú takéto veľké ryby. Tu naozaj nikdy neviete, čo sa vám chytí na háček. Produkty, články a videá nájdete na goldcarp.sk. Ďalej sa nezabudnite prihlásiť sa na odber videa na náš YouTube kanál. Prihlásiť k odberu newslettera na našom webe goldcarp.sk. Sledovať nás na našom Instagrame, kde nás sleduje už viac ako 31 000 ľudí. Na našej facebookovej stránke Haldorado Shop a Goldcarp. A na našom úplne novom kanáli TikTok.